No, silnejšie. Ešte. Ešte. No. Ešte silno. Poriadne sa radíky. Čo tam po lenke, že? Dobre, výborné. Peter, čo tam po lenke? Ešte takú No, rodinnú potom si poďka vidieť. spravte. A ešte si spravia takú, akože všetci zase. No. Už foť, či čo robíš. No choďte tak dole k nej ako novinársky oný. Nimi. Daj hore nož, daj hore, zapichni od vrchu. Od vrchu zapichni. Ale mi povedz, do toho ešte bude Tak, kompilovať. tak, Ale ja tak, presne tak, viem, kto. tak, pekne teraz. Mami, pozri, daj, tu je ešte 3 roky, je tu taká kúška a potom, keď sa maskujú ráno. Išla mi obu. Čo? Dorobili ste tomu hlavu? To sa ťažko obúva Vajnočka.